Vers básni Pavla Gašparoviča Hodinu. Prišiel tu z väzenia. Na doske spal som hladný pod hrôzou automatu. Pomedzi mŕtvych, nevinne zavraždených, krajiny násilia, z vyhorení hromadných hrobov stal nový človek. S novou vierou, s novou nádejou človek budúcnosti, ktorého vám zvestujem. Evanjelium Kristovo očistené od nánosu vekov. Zápas života s hmotou, zápas ducha s násilím, to je náš osud. So slnkom a s výchrom, s prachom zeme, so skalou, zápasí potok na svojej ceste, ale z jeho vôľ sa rodí oceán. Sloboda. Prečo tam v diaľke ohne vlčia, ohnická vášni zbraní rik? Prečo sa zdvihla zberba vlčia a nad ňou veľký otáznik? Sekera na korene priložená. Divoko všade zúri ako besná žena, rozpútali sa ľudstva zverské púdy, ľudia sa menia na obľudy, na stáda krvilačných včeliem. Ach, Bože, nad obrazom tvojim želiem, nad dušou, čo si vzdychol do človeka, tvoj už máše ako rozvodnená rieka. Boj na zemi a na mori a vo vzduchu, nivočia cirkev, nebies má duchu. Vyjasla láska, betlehemská hviezda, zlámali na Golgote Kristov kríž. Kde vtáky zmierenia si spravia hniezda? Kde pokoj zakliatý? Kde v hrozbe spíš? Už smrdí okolo všade. Len vtáky spievať vedia ešte. Len slnko hreje svet a svieti. Potôčiky poskakujú. Radosne hrajú sa deti. Vzduch zeme páchne mŕtvolami. Nebesá možno preklínať i prosiť. Svet ide ďalej do skazy. Len mŕtvi chránia ticho poľa. Len mŕtvi ležia z hore značky, aj my zase tvárou v zemi akoby spievať chceli o pokoji, o večnom.